vďaka jeho milosti sme tu na tomto mieste. Rád meg na samý rodilo, že kam tebe. Mám vás rád, lebo Boh miluje každého z nás. Ak nevieme milovať, tak nemôžeme sa nevolať, že sme kresťanmi. A chybí nás mange, naozaj. Kurka de nás somas. A chýbali ste mi veľmi. Dobre. Moja téma dnes je kamene Jordána. Ja verím, že každý z nás má svedectvo. Je tak? A to svedectvo nás povzbudzuje, to svedectvo nám dáva chuť ďalej ísť. Lebo vieš, že Boh robil niečo v tvojom živote. Aj v mojom živote. Je tak? Ak strátiš to svedectvo, zabudneš na to svedectvo, nebudeš vedieť vlastne, čo učinil Boh v tvojom živote. Ja osobne to svedectvo, ktoré mám a dal som na YouTube, ja stále hovorím si, že ak by som opustil Boha, kam by som išiel? Akú cestu by som našiel inde? Lepšiu cestu? Ja verím, že lepšia cesta neexistuje. Lepšia cesta nie je. Naspäť ísť do sveta. To je to, čo naozaj, možno nikto z nás si to nepraje ani nechce. A ver tomu, že Boh stále ťa od toho nejak chytí a stále ťa niekde, ešte nie, nemôžeš, vydrž. Tak aj on bol na kríži. A určite vnímal Otca, vydrž. Až pokým neprišlo to koniec. A všetko je dokonalé. Je to tak? Je tak. A to svedectvo nás má držať v kresťanstve. A ja verím, nie iba to svedectvo, ale všetko na každý deň, čo prežívame s Bohom. Ak každý deň neprežívaš s Bohom niečo, nedávaš Bohu, nemodlíš sa k Bohu, čo ťa drží potom? Čo ťa drží? Ak ty nevyznávaš Pána každý deň, ak ty sa nemodlíš Pánovi. Dobre, pôjdeme do veršu Jozua 4, 5 až 7. 5 a 7? Bude viac asi, 5, 7, áno. Môžeš vysvietiť? To asi dlhé je a nepôjde tam. Už je? Dobre. Tu píše, potom im Jozua a riekol im Jozua, idte pred trúhlou Hospodina, svojho Boha, a doprostred Jordána a vezmite si odtiaľ každý jeden kameň na svoje plece a podľa počtu pokolení synov Izraelových, daj ďalej, aby vám to bolo na znamenie vo vašom strede. V strede tam píše. Vidíš? Keď sa voľakedy budú pýtať vaši synovia a povedia, na čo sú vám tieto kamene. Poviete im, že sa boli, kedysi odrezali vody Jordána pred trúhlou zmluvy a Hospodinovej, keď išla cez Jordán. Boli sa odrezali vody Jordána a tie kamene sú na pamiatku synom Izraelových až na veky. Takže čo sa deje? Jozua ide a hovorím Levítom, lebo oni niesli trúhlu zmluvu, aby išli uprostred Jordána a vzali si kamene. Prečo nie? Ja som sa pýtal, prečo nie na kraji hneď? Vieš, na kraji kameň má svetlo. Na kraji je ešte kameň, keď zdvihneš, tak vidíš, že to kameň má farbu, nejakú farbu to má.
Ale v strede Jordána, ja verím tomu, že je všetko čierne. Aj kameň je čierny, nemá farbu, lebo nie je tam svetlo. Tam možno ani žiadny živočích tam nie je, a možno ani nežije. Uprostred Jordána. A hovorí, a každý si vezme na plece kameň, takže 12 kameňov, nie každý jeden, ale tí, čo niesli truhlu, 12 kameňov, lebo 12 kmeňov boli. A dáva som si otázku, prečo kamene im majú priblížiť Boha, alebo ukázať Boha im pokoleniu. Prečo kamene? Veď videli slávu Božiu, veď mali slávu Božiu, boli prítomní v sláve Božej. A Jozua im hovorí, že zdvihnite kameň, aby boli pre vaše generácie, aby ste ukázali tie kamene. Brat a sestra. A ja hovorím, že preto to tak bolo, lebo tie kamene ukazovali ich srdce. Tie kamene boli a z hĺbky, zo stredu Jordána, kvôli tomu, lebo ich rodičia boli tvrdého srdca. Ich rodičia, ktorých videli, že Boh koná skrze nich, alebo skrze Mojžiša, Jozua, Boh konal a oni aj tak mali tvrdé srdce. Dnes, aké máš ty srdce, brat a sestra? Aké máme my srdce? Môžeme chodiť za Pánom, môžeme kázať, môžeme hovoriť si kresťania. Ale aké srdce máš ty dnes a ja? Aké srdce máme dnes? Poznáš aj Boha. Boh učinil v tvojom živote možno veľa vecí, kde oslavuješ Pána. Ale aj tak môžeš mať tvrdé srdce. Aj tak môžeš mať tvrdé srdce. A teraz, čo ukážeš svojim deťom? Ukážeš to tvrdé srdce? Oni mali ukázať kamene, ktorí boli z Jordána, už prostred zobrali a mali ukázať svojim pokoleniam. Čo ty a ja ukážeš svojim deťom? Ukážeš im tvrdé srdce? Kamenné srdce? Alebo tú lásku? Vieš, oni nie že našli, tak ako aj my dnes nenašli sme Boha. On nás našiel. Ale Boh videl ich pláč. Boh videl ich náriek. A Boh ich vybral z Egypta. Ale aj tak to tvrdé srdce ostalo. Aj tak to tvrdé srdce ostalo v nich. Veď azda málo učinil Boh ich v živote. Málo konal divy a zázraky Boh v ich živote. Koľkokrát dal si slavu Bohu? Koľkokrát si ďakoval Bohu? Pane, ja ti ďakujem, čo robíš v mojom živote. Že vidím tvoju ruku. Nie moju silu, ale tvoju ruku. Koľkokrát ma dávaš a pohýnaš ma dopredu. Koľkokrát utieraš mi slzy z tváre. Koľkokrát obnovuješ moje srdce. Nemajme tvrdé srdce. Nemajme srdce zatvorené pre Božiu slávu. Ak máš tvrdé srdce, ver mi, že Boh sa nedostane tam. Tak ako sa nedostal do ich srdca, keď ich vynieslo z Egypta. Majme mäkké srdce, mäsité srdce, ktoré miluje, ktoré odpúšťa. Majme srdce, ktoré pýtame si na každý deň. Pane, obnov moje srdce, očisti moje srdce. Nech také srdce vieme mať. A keď budeme mať to mäkké srdce,
budeme vedieť milovať. Ale ak máme zatvrnuté srdce, nevieš odpúšťať. Vieš, čo to je kamene doniesť? Kamene nosiť so sebou a ukázať svojim deťom. A deti by im povedali, a čo z toho ja mám? Že si doniesol kameň. Ukáž mi Boha. Ukáž mi Boha. Akého Boha si videl? Vieš, apoštoli, keď začali chodiť a zvestovať evanjelium, oni nehovorili o sebe, boli rybármi. Oni ukazovali Krista. Oni nemuseli ukázať sa, kto sú. Oni ukazovali Krista. Koho mali ukázať? Seba? Veď nikto z nás nie je nič. Či si vpredu, či si vzadu, si stále ten istý. Iba pod Božou mocou môžeš byť niekto. Ak je Boh v tvojom živote, ak je oslávený Ježiš Kristus v tvojom živote, tedy si niekto. Ale nie v tomto svete. Ale si v Božích rukách. Tam, v nebesiach. Tam hore nájdeš slávu. Na zemi budeme stále iba taký, dneska sme tu, zajtra nemusíme byť. Dneska ťa chvália, zajtra ťa ohovárajú. Taký dnes sme. Dnes s tebou sedím, zajtra s tebou nemusím. Čo ukážeš? Alebo čo ukazujeme svojim deťom? A zda neukazujeme svoj starý charakter? Neukazujeme samých seba? A zda má v tom záľubu Boh? Či zda nehovorí, premeňte sa a obnovte sa. Vaše staré životy pominuli. A hľa, nastalo nové. Nové v Kristovi. Nový život Kristovi, ktorý horí srdce, horí za Pánom. Horí za požehnaním, horí za brata, za sestru. To je Kristové srdce. Nie je to kamenné, odhoď. Ale majme pokorné srdce pred Bohom. Vieš, môžeme sa tváriť, ako chceme. Kto sme. Ale Boh vidí do tvojho srdca. Boh počuje tvoje slova. Boh vníma teba. Boh vie o tebe. Boh počuje ťa. Pred človekom sa môžeme hrať. Pred človekom môžeme byť. Kto som? Ale pred Pánom hovorí, každé koleno pokľakne. Keď jedna kráľovna pokľakne, kto si ty a ja? Kráľovna kráľovstva, ktorá mala tú moc, každý ju oslavoval. Ale pred Kristom musí dať dole tú korunu. Vieš čo? Hoďme zo seba starého človeka. Hoďme zo seba. Hoďme zo seba to staré. Lebo to staré smrdí. Ale nesmrdí pred človekom, ale pred Bohom to smrdí. Vieš, byť úprimným dnes je veľmi ťažko. Tu prídem, tu som úprimný a tu prídem, tu zas iné. Ako sa môže takto správať? Nemôžeme takto sa správať. Nemôžeme takto chodiť za Pánom. Buďme sebe úprimní, milujúci, láskaví. Tak ako Ježiš je k nám láskavý. Ježiš neprichádza, s tebou budem takto rozprávať, s tebou takto. Ježiš koná stále v pravde. Nech nás pravda premáha a prevádza. Iba v pravde človek obstojí. V klamstve. A myslím, že máme to zanechať, to klamstvo už. Klamstvo vôbec sa nehodí na kresťana. Na kresťana sa klamstvo nehodí. Buďme milujúci. Ja stále to rozprávam. Neviem, čo druhé, ale buďme jeden k druhému. Viete, aký? Spravodlivý, milujúci, láskavý.
Toto potrebuje cirkva dnes. Toto potrebuje cirkva. Cirkva sa musí obnovovať. Cirkva, ak zaspí, o pár mesiacov neuvidíme tu nikoho. Ale ak cirkvi ten život žije, ak cirkvi Boh koná stále, Boh neprestáva konať. Ale ako ty chceš v cirkvi obstáť? My musíme obstáť v cirkvi, musíme jeden druhého pozbudzovať, jeden druhému žehnať, jeden druhého dajak chytiť a ísť. Ideme ďalej, ale ako jednota. Sám človek nikdy nebude vyhrávať. Nie. Ježiš Kristus potreboval Svätého Ducha. Amen. Keď išiel na púšť, potreboval Svätého Ducha. On nešiel bez ducha. My musíme kráčať s duchom. Bez ducha, ak budeme, padáme, ubližujeme, hrešíme. Ale stojíme pevne v Kristu Ježišovi. Stojíme pevne v Kristu Ježišovi. On je našou spásou. On je našou záchranou. On je ten, ktorý nás skriesí. On je náš nový život. Iba v ňom máme nový život. Amen? Poď, braček, daj druhý verš. Evanjelium Matúša. On je perlou pre teba, pre mňa. On je tá nájdená perla. Kristus je tá nájdená perla, ktorú si ty a ja našiel. A prečítaj to, ideme čítať. A nebeské kráľovstvo je podobné pokladu skrytému na poli, ktorý keď našiel človek, skrýl a od radosti ide a predáva všetko, čo má a kúpi to pole. Potom dáš ten verš. Počúvate? Ak človek našiel perlu na poli, ale ho nezobral, neutekal. Nešte sa chváliť, lebo nebolo to jeho. Nebolo to jeho. Ten človek musel predať všetko. Všetko musel predať, aby kúpil to pole. A hodnota je nevyčísliteľná. Kristus nedá sa nijak zaplatiť. Milovať. Ten človek všetko predal. A kúpil to pole. Len aby vybral naspäť von tú perlu, ktorú našiel a skrýl. Ak by vybral a išiel by sa pochváliť, musel by asi naspäť vrátiť tú perlu. Tú perlu by musel naspäť vrátiť. Preto nepatrilo mu pole. Dnes, brat a sestra, našli sme Krista, našli sme perlu. Vynášaš tú perlu, alebo si ju skrýl? Skrýl si perlu, alebo ide sem kresťan a na druhej strane nie si kresťan. Si vo svete. Máš tú perlu? Tá perla bola veľmi draho zaplatená. Tá perla prišla do našich životov, ale skrze smrť, skrze vykúpenie. Koľko musíme hľadať, koľko musíme prechádzať vo svojom živote, aby sme zaplatili tú cenu za tú perlu, aby bolo v nás vidieť Ježiša Krista. Tak ako tento človek išiel a predal všetko, koľko tykrát ja prechádzame veci, ktoré musíme naozaj draho zaplatiť, aby sme obstáli, aby sme išli ďalej. Koľkokrát musíš zaprieť sám seba, koľkokrát sa musíš ospravedlňovať, koľkokrát musíš dať dole hlavu, len aby si nestratil jeden druhého. Koľkokrát sa musíš ponížiť, koľkokrát musíš v srdci byť. A musíš. Vieš kvôli čomu? Kvôli tomu, aby sme nestratili jeden druhého. Toto žijeme vo svojom živote.
Toto presádzaj vo svojom živote. Že vieš čo rob? Búchaj seba samého a musím prekonať, musím ísť ďalej. Aj keď sa mi nechce, aj keď nechcem. Ale miluj svojho brata. Aj keď nechceš, tu biješ do srdca. Len kvôli tomu, aby sme sa nestratili. Toto robíme, cirkva. Preto hovorí, milujte viac druhého než seba samého. A toto je zaprieť seba samého a povedať, Pane, ja sa pokorujem, ale najprv nauč ma tej pokore. Nauč ma, Pane, aby z mojej mysle išlo preč, aj z mojho srdca dá preč. Len kvôli tomu, aby sme išli ďalej. Nie je jednoduché. Koľkí odišli zo cirkvi, keď jeden na druhého niečo mal. Koľkých sme, my, dvaja, išli ťahať naspäť a naspäť urovnávať. Veď Biblia hovorí, zapri sám seba. Zapri sám seba. Ale toto nikto nechce. Toto nechce nikto. Vieš prečo? Lebo naša hrdosť je v nás. Ja som, ja nemusím. Ja nie. Ale musí to spadnúť v mene Krista, lebo Kristus je viac. Kristus sa ponížil. Kristus odozdal všetko, čo mal. A Kristus prišiel dole na zem. A keď ide umývať učeníkom nohy, a Peter hovorí, nie, Pane, nie. Neumý mi. Vieš čo, videl v ňom, on vedel, kto je. Nie, Pane, ty nie, ja tebe umýjem. Ale keď mu Ježiš povedal, ak ťa neumýjem, nevojdeš do Božieho kráľovstva. Tak umý ma celého. To je tá oddanosť. To je tá vernosť. To je tá poslušnosť. A toto potrebujeme všetci, a ja. Nie, že na vás, ja osobne, ja to potrebujem. Koľkokrát, vieš čo, skloniť hlavu radšej. Neotvárať ústa, ale skloň hlavu. Skloň a nič nerozprávaj. Možno niekedy je lepšie, ak nerozprávaš nič. Vieš, obhajovať sa, to sa robí na súde. Ale pred Bohom. Čím sa obhajíš? Kto sa obhají pred Bohom? Povedzte mi. Ani jeden sa nemôže obhajovať sa. Toto nie, ja, toto. Vieš čo? Radšej buď ticho. Radšej nič nerozprávaj. A lepšie je, preto sa hovorí, že majme ako kone úzdu v ústach. Lebo niekedy naozaj je lepšie, keď zatvoríme si ústa, než aby sme rozprávali. Vieš čo? Rozprávajme dobré veci. Rozprávajme požehnané veci. Pozdvihujme brata, sestru. A toto je toto robme, toto nech máme vo svojich ústach. Jeden druhého potešovať, pozdvihovať. Toto Ježiš robil. Či jazda nerobil Ježiš to? Ježiš toto robil, pozdvihoval každého jedného. Ty si padol, kresol si, zranil si ma, nevadí, poď, ideme ďalej. Odpusť. Všetko sa stáva. Ale aby neprevládla v našom srdci, vieš čo? Pýcha. Pýcha nech neprevládne. Alebo niekto, aby nerobil sa väčším, než je. Jak rýchlo si vyšiel, tak rýchlo aj môže spadnúť. Každý jeden z nás. Každý jeden. A niekedy naozaj je to na maličko. Nejenom rozhodnutí. Buďme, vieš čo, oddaní srdcom pre Pána. Ak budeme milovať Pána, budeme milovať každého. A nepozeraj. Vieš, nesnažme sa zmeniť ľudí podľa svojho spôsobu. Nech Boh mení ľudí. Nech Boh mení ľudí, každého z nás. Nie to, čo mne sa vidí, čo ja chcem, ale nechaj Boha nech koná. My sme tu s Alexom kvôli tomu, aby sme pozdvihovali vás. A takisto ja potrebujem od vás, aj Alex potrebuje od vás. Pozbudeme, potešenie. Aj my sme iba ľudia. Niekedy aj my zrešíme. Niekedy aj my máme problémy. Kedy teraz
Kedy včera sme boli. A včera som rozprával, u Davida nás pozval a rozprával som tam s jednou sestrou, hovoril som priamo vo mikrofóne. A hovorím, a kto vidí pastorové srdce? Kto vidí jeho problémy? No nikto nevidí. A keď nepríde, tak a prečo neprišiel? A kde je? A čo robí? Ale niekedy naozaj ľudia, ktorí pastori sú a vedú cirkev a majú toho dosť. Majú toho veľa. Ak David má okolo 4 alebo 3, neviem koľko má zbory, je to naozaj namáhavý čas a chodí 3 hodiny. 3 hodiny. Ale vieš, prečo chodí? Chodí kvôli tým ľuďom, lebo tí ľudia potrebujú pomoc. Nechodí kvôli tomu, aby sa ukázal, že má toľko zbory, ale kvôli tomu, že miluje ľudia, ľudia potrebujú pomoc. Vieš, ja hovorím, pastor a napríklad aj ja starší zboru, my musíme hľadiť na ľudí, kto potrebuje pomoc. Ježiš nechodil za tými, ktorí sú zdraví, ale za chorými, ktorí potrebovali pomoc. Je tak? Ježiš nechodil tam, kde všetko bolo OK. On nechodil ku kráľovi, mohol ísť aj tam. Ale on chodil tam, kde ľudia plakali, kde ľudia hľadovali, kde ľudia potrebovali pomoc. A my sme preto tu. Ty a ja spoločne chodí tam, kde ľudia potrebujú pomoc. Chodí tam, kde ľudia si pýtajú modlitby, kde ľudia volajú na Pána. A ty vieš, čo spravíš? Zaklopeš na ich dvere? Som tu, lebo Boh ma posiela. Ten človek, vieš, čo spraví? Wow. Ja som volala na Pána a Boh počul a poslal ma. Toto robme. Počujme na Boží hlas. Počujme na Boha. Kedy k nám rozpráva, kde máme ísť, čo máme robiť. Vieš, jednoduché je prísť do cirkvi, spravíme a ideme preč. Ale na Boží hlas, kto počuje? Čo Boh chce? Čo Boh chce robiť skrze nás? Veď my nie sme iba na nejakej škole. Vyštudujeme, dostaneme certifikát a ideme ďalej. Ale my sme tu, aby sme počúvali na Boží hlas, čo Boh chce. Čo Boh od nás chce. Hľadajme hodnotu, pre ktorú sa oplatí odozdať všetko. Hodnota Kristova, ktorá sa dá všetko. Vieš, aké hodnoty máš, tak budeš aj ocenený. Ten rozdal nie 30, 40 a 60, alebo koľko rozdal talentov. A podľa toho boli aj odmenení. Boli tak? Koľko dnes ty máš talentov? Koľko dnes ja mám talentov? Boh to vie. A vieš, to, čo máš, rozmnož to. Lebo podľa toho bude ti spočítaná. Podľa toho, nie podľa toho, koľko vieš. Nie podľa toho, koľko vieš. Ale koľko si rozmnožil. Koľkým si slúžil. Koľkým si podal ruku. Koľkých si doniesol do cirkvi. Koľkým si kázal Božie slovo. Toto je cena. A toto sa píše na tvojom liste. Toto. A toto si učinil. Toto si spravil. Či nehovorí Biblia, že Peter hovorí, ako sme ti dali jesť, Pane? Ako sme ťa obliekli? To, čo robíte mojim, to ste urobili aj mne. Robme to. Nech v nás žiari dobro. Nech v nás žiari dobro. Láska, pokoj.
Daj 35, no daj, no. A nebeské kráľovstvo je ďalej podobné kupcovi, ktorý hľadá krásne perly. Vieš, jak si bol nájdený? Nájdený ty a ja sme perla. Perla nájdená. Boli sme ako tie kamene, čierne kamene, v ktorých život nebol nejaký. A z tých kameňov Boh urobil perlu. Si perla v Božích rukách. Si perla nájdená na poli. Ježiš chodí a hľadá každú jednu perlu. Veľkú cenu má perla. Má? Ak by dneska sme mali perlu, veľkú perlu, je to hodnota. Ale Ježiš dáva preč tú hodnotu. My sme cenní pre ňo viac. Pre apoštolov bolo cenné viac chodiť a hlásať evanjelium. Ako zanechali všetko. Všetko zanechali. Ale tá perla bola nájdená, vieš kedy? Perla je nájdená, ak vidí, že ten služobník stojí. Ak vidí za sebou prácu, ak vidí sa dejú, cirkvi staviajú, ľudia sa obracajú. A toto sú perly pre Boha. Toto je perla. Keď sa človek navráti naspäť, keď človek stratený sa nájde, toto sú perly, ktoré sa nedajú vykúpiť. Vieš, teraz možno teraz berieme si to iba takú na ľahkú váhu. Keď jeden človek sa obratí, hovorí celé nebo oslavuje Pána. Viete, akú radosť to je? Aká radosť to je? Ak celé nebo chváli Boha, iba kvôli teba, kvôli mne. Boli sme v Jordáne, až tak v hĺbke, v strede. Takí sme boli. A zrazu sme ako perla, vyčistená, krásna, Ježišovými slovami, okresaná, prekrásna, svieti. Tá perla, keď sa vyniesie a dá von, takže ona žiari. Kristovým slovom sme boli očistení. Ten kameň, ktorý bol čierny, zrazu je perla, ktorá svieti. A ty si tá perla. Ty a ja sme perly. V tomto svete potrebuje perly, aby sme našli, aby sme aj skrze Božie slovo, skrze nás, aby sme my teraz čistili tú perlu. Aby sme naozaj my prečistili. Nie je jednoduché očistiť. Nie je jednoduché zmeniť človeka. Nie je jednoduché navrátiť strateného človeka do cirkvi. Nie je to jednoduché. Ja som v práci rozprával s jedným a môžeš mu rozprávať, presviečať. Veľmi ťažko sa človek navráca do cirkvi. Vieš, čo povie? Ja mám doma Boha. Ako môžeš očistiť ten kameň, aby bol perlou, ak človek nechce? A Boh nie je ten, ktorý prichádza na silu. Boh je gentleman. Ak ty na kolena plačeš a voláš Pána, Boh príde. Ale ak ty nevoláš na Pána, Boh nie je ten, ktorý prichádza na silu. My máme Boha veľkého, ktorý dal nám slobodnú vôľu sa rozhodnúť. Každý nech sa rozhodne podľa svojho srdca. Daj, bratu, Skutky apoštolov 4:36. A počúvajte teraz. Tá perla. A Jozef, ktorému apoštoli dali príjmenie Barnabáš, čo v preklade znamená syn útechy, Levita, rodák z Cypru, mal roľu a predal ju, priniesol peniaze a položil ich k nohám apoštolom. Človek, ak nájde naozaj v Kristovi
že on je tou perlou pre mňa, pre môj život. On je ochotný všetko spraviť. Tento človek, on bol významný človek, lebo bol to levita. On bol kňazom. Kňaz. Každý k nemu chodil. On bol niekto. Je to významný človek, keď bol kňaz. Bol to levita a on mal rešpekt pred ľuďmi. Každý si ho cenil. A ten človek, ak videl apoštolov, videl, čo oni robia, videl ich skutky. Vieš, čo robil? Predal svoje pole a priniesol všetko pod ich nohami. A dneska sa pýtam, ak hovoria, že desiatky nie sú, áno, majú pravdu, že desiatky nie sú, ale donies všetko, čo máš. Predaj pole a donies a daj služobníkom. Toto spravil levita, lebo poznal, akú prácu robia učeníci. Toto je oddanosť. Toto je vernosť, lebo vie, komu uveril. Toto je človek, ktorý, významný človek, ale poznal Krista. Môžeš mať postavenie, ale miluj Krista. Môžeš byť niekto, ale miluj Krista. Môžeš byť aj prezident, ale miluj Krista. Môžeš byť aj kráľ, ale miluj Krista. Nech Kristus je v našom živote oslavený. Nie je tvoje postavenie, ale Kristus. Predal všetko. Všetko. Predal svoje pole a priniesol a dal im. Človek, ktorý pozná Krista, spraví to. Ktorý miluje, aby rastla cirkva. Skutky apoštolov, daj 3:1-9. Ak si našiel, a daj počiastky dáme, bo nepríde aj tak celé tam. 3:1-9. A Peter a Ján vstupovali a o 9. hodine na modlitbu do chrámu. Práve prinášali istého muža od narodenia chromého a denne ho kladli k chrámovej bráne, ktorá sa volá Krásna, aby si pýtal almužnu od tých, čo vchádzali do chrámu. A keď videl vstupovať Petra a Jána do chrámu, prosil si od nich almužnu. Peter spolu s Jánom upreli na neho zrak a povedali: pozri na nás. Muž sa na nich zahľadel a očakávaní, že od nich dačo dostane. Peter však povedal: striebro ani zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého staň a choď. Ten, kto nájde perlu, Peter a Ján, oni vedeli, kto je Ježiš. Oni poznali Krista. Oni nemuseli ísť a povedať, kto som. Ľudia ho poznali. Ľudia ho vítali, kam išiel. A vidíte, čo tam robí? Zlato. Čo to píše? Striebro, zlato nemám, ale to, čo mám. On vedel, čo má. Toto ti dám. Čo máme byť dnes? Víš, nepotrebuješ preto, aby si urobil človekovi radosť, peniaze. Potrebuješ iba dobré srdce. Keď slovo uzdraví človeka, keď slovo posilní človeka, keď slovo prináša k Ježišovi človeka strateného. My potrebujeme slovo Božie pre tento národ. Boli sme na konferencii a hovorím, bolo to super, dobre to bolo. Ale hovorím, aj tak bolo to málo. Na toľko, koľko dnes už chodíme za Pánom, na toľko, koľko zborov je na Slovensku, bolo to málo. Ľudia prestávajú, alebo nemajú
chcenie chodiť za takto sa stretávať. Ako chceme zaplňovať haly, keď ľudia sedia doma. Ono bolo, povedal tam 30 autobusov, ale aj tak ešte ľudia chýbali vo miestnosti, vo hale. Takže čo treba ešte viacej? Viac slúžiť, viac chodiť po ľuďoch, viac pomáhať, viac podávať slovo Božie. V Anglicku 500 ľudí a neviem, či by sme zaplnili. Ale vieš kvôli čomu? Kvôli tomu, že nechce nikto s nikým spolupracovať. Iba kvôli tomu. Ale nie je to iba tu, lebo to je aj na Slovensku. To všade to je. Kde vlastne kráčame? Kam kráčame? Každý hlási Boha, že miluje Ježiša. Robí to pre Ježiša, ale vidíme, nejako sme sa vzdialili. Rómovia sa vzdialujú od Krista. Každý robí na svojom poli. Vieš, menej Ježiša Krista nech to padne. Nech nerobíme na svojom poli, ale na Kristovom poli. Lebo jeho pole je. Jeho svet je. On je pánom všetkého. On je kráľom všetkého. Skrze neho a pre neho bolo stvorené všetko. Kto sme my? Aby sme oddelovali. Oddeluj. Ale kukoľ. Nie pšenicu. Pšenica je vzácna pre Boha. Ale kukol. Oddeluj kukol. Oddelujme kukol od svojho života. A teraz poviem dačo také silnejšie možno. Ak máš priateľov zo sveta, oddiel sa od nich. Ak ich nevieš pritiahnuť do cirkve, oddiel sa od nich. Nebuď s nimi. Vieš prečo? Lebo oni teba stiahnu, nie ty ich. Vieš? Ak s nimi si, počúvaš ich, čo oni rozprávajú, nepočúvaj oni teba, tak máš veľký problém. Vieš kvôli čomu? Kvôli tomu, že ťa časom do hlavy ti vsýpú iba svetské veci. Vieš, ak si medzi ľuďmi, ktorí nepoznajú pána, vieš čo rob? Ty im síp. Lebo Božie slovo je väčšie, než oni majú. Oni majú svetské veci, ale Boh má živé slovo. Ty im vnúkaj Božie slovo. Ty buď ten, ktorý velí, nie oni. Lebo ty si Božie dieťa. Oni sú stratení. Ale pokým nemáš autoritu, tak buduj si tú autoritu. Ak si v cirkvi a chodíš a nepočúvajú ťa, tak ver tomu, že ešte nemáš autoritu. Že ešte na tvojom živote niečo je. Ale ak ideš niekde a zrazu všetko už začínajú o Kristovi rozprávať, ver tomu, že už si niekto v Kristovi, nie sám. V Kristovi si niekto. A my potrebujeme na tento svet, aby sme boli niekto, ale skrze Ježiša Krista. Slovo Božie vychádza z úst, ale vychádza stadiaľ. Stadiaľ to vychádza. Nie stadiaľ, ale stadiaľ vychádza. Lebo vieš čo? Ľudia pociťujú, ako rozprávaš. Buď rozprávaš pýche, alebo rozprávaš zo srdca. Takže ak ťa ľudia neberú, tak rob ešte niečo na tvojom živote. Ja hovorím, kam kročíš. Ježiš, keď kráčal, kam prišiel, tam všetko muselo byť ticho. Lebo vedeli, že kto je. Môj Pán, kam príde, tam je pokoj. Tam je láska. Tam je dobrota. A tak nech to žiari aj v nás. Takže aj tento človek, ktorý chromý bol, dostal viac, než bol naučený na almužnu. On dostal uzdravenie. On stál a chodil, utekal. On utekal. Išiel do chrámu a ukázal sa.
perla vstúpila do jeho života. Skrze uzdravenie. Skrze uzdravenie on chválil Pána. Ty a ja, verím, že si prešiel už týmto. Že si prešiel s Bohom, čo si ďakoval Bohu. Že Boh niečo urobil v tvojom živote. Ver mi, nič nie je vzácnejšie na tomto svete, než je Božie slovo. Teraz to vnímame, potrebujeme na život, aby sme prežili. Ale ver mi, ak prídeme k Pánovi do nebesia, ak budeme vytrhnutí, povieš si iba jednu vec. Prečo som všetko, toľké veci sa trápil kvôli tomu, aby som mal niečo? Keď všetko zanecháš. Ak uvidíme tú slávu Božiu, tú prítomnosť, ak uvidíme jeho tvár, na všetko sa zabudne. Amen. Takže prejdeme, kamene sú tvoje svedectvá. Tvoje a moje svedectvá. Svedectvo ťa nech potešuje. Nech ťa nás buduje viac. Nech nezabudáme. Naše svedectvo musí byť pre nás takým štítom. Toto mi urobil môj Boh. Toto je môj Boh. V tom sa píšim, lebo on mi to urobil. Perla nájdená na poli. Život. Život, ktorý nám dáva Kristus. Život, ktorý nám dal Kristus. O ktorý sa stará Kristus. Je perla pre teba a pre mňa. Ceň si tú perlu. Ceň. Lebo ak stratíš tú perlu, stratíš všetko. Dova stratila koľko? Groš? A hľadala celú noc. Celú noc. Kvôli jednej minci. Celú noc. Hľadajme Boha celú noc. Hľadajme Krista každý čas. To je tá stratená. Nie je stratená. Ona je nájdená. Lenže my stratení sme, lebo máme pred sebou múr. Obnovený život Kristovi. Máš obnovený život. Máš obnovený život. Vieš, čo treba? Iba chodiť. Chodiť a veseliť sa v tom. Ja mám obnovený život. Ja žijem s Kristom. Ja milujem Krista. Obnovený život potrebujeme, aby sme preukazovali ľuďom zo sveta. Amen, cirkva. To bude všetko. Môžeme sa postaviť a v jaru. Poďme sa pomodliť a verím, že sa neoddelujeme, ale sa viac približujeme jeden k druhému. Verím, že každé nedobré veci, alebo ktoré prichádzajú na nás, že to padne v mene Ježiša Krista. Všetko nech padne to zlo, ale nech príde to dobro. To dobro, aký je Boh. Nech prichádza k nám to, čo On chce, to, čo On dal do cirkve. Veď On dal do cirkvi všetko, čo z Neho pochádza. Z Jeho, čo pochádza, zo života. A ten život si ceň, ten život daj, ten život